Lekáren Salvator, v ktorej stojíme, je ikonickým objektom na mape Bratislavy. Začal by som najprv históriou lekárne, ktorá tu není na prvom mieste, ale putovala mestom a až dospela potom v roku 1904 na toto miesto, kde stojíme. Cesta lekárne sa začína v 17. storočí za arcibiskupa Lipaja, ktorý bol ostrihomským arcibiskupom a jeho letné sídlo bolo v letnom arcibiskupskom paláci na námestí Slobody, kde sa teraz nachádza úrad vlády. Juraj Lipaj si tam zriadil svoju súkromnú lekáreň, pretože bol vášnivým jednak zberateľom týchto lekárnických artefaktov, jednak sa venoval aj pestovaniu liečivých bylín. Pred smrťou, keď sa už dostal do nemilosti kráľa, tak vedel, že už bude musieť opustiť ten palác, tak daroval výbavu lekárne jezuitom. Jeden z tých prvkov, ktorý dal, bol aj tento stôl, pri ktorom stojím, s mramorovou doskou a s tými šiestimi levmi. On im to dal s takými dvomi podmienkami. Jedna podmienka bola, že budú doživotne zásobovať akože Juraja Lipaja liečivami. A druhá podmienka bola taká veľmi filantropická, že musia chudobným ľuďom, ktorí nemajú na lieky, robiť lieky zadarmo. Tá jezuitská lekáreň fungovala na Kapitulskej ulici v kolegiu až do roku 1727 ako súkromná, ale v roku 1727 sa jezuiti rozhodli otvoriť tú lekáreň pre verejnosť. Na ten účel si dali vyrobiť nábytok, ktorého hlavná časť je tuto na týchto troch stenách okolo mňa. Je to typické barokové vybavenie lekárne. Detaily boli pozlátené, uchyty boli mosadzné, čiže je to dobová baroková lekáreň, ktorá sa zachovala vo veľmi dobrom stave. Samozrejme, ten dnešný vzhľad už je pozmenený tým, že boli v priebehu času doplňané tam rôzne zostavy, rôzne rímsy, nadstavce a tak ďalej. Jezuiti ju prevádzkovali nepretržite. Keď boli zrušení, tak zobral tú lekáreň, prevzal ju v tom objekte na Kapitulskej nejaký svetský lekárnik. A tá lekárňa tam fungovala až do 30. rokov 19. storočia. A potom z nejakých majetkoprávnych dôvodov sa musela presťahovať a presťahovala sa sem na Panskú ulicu do vedľajšieho objektu. Hneď vedľa je Čákyho palác, tak tam na prízemí tá lekáreň bola presťahovaná. Čiže ten mobiliár už putoval z tej Kapitulskej na Panskú. A aby to nebolo dosť, tak potom ešte koncom 19. storočia putoval ešte raz, keď ho kúpil lekárnik Adler a doputoval sa na toto miesto, kde bol 1904 nainštalovaný do novopostavenej budovy. Prízemie prispôsobil tak, aby sa ten mobiliár sem dal rozmerovo uložiť, zložiť. Čiže tie dve steny, táto bočná a táto zadná, boli tak nakonfigurované, aby ten mobiliár tam presne zapadol. V 1904 si dal ten Rudolf Adler záležať, aby vybudoval hodnotný priestor a jeden z neho takých závažných počinov bolo, že tento strop lekárne dal nanovo vybudovať na svoje náklady a vyzdobil ho jednak malbami, ktoré robila jeho dcéra Anna Adlerová ako amatérska maliarka. Robila to v spolupráci s profesionálnym maliarom, akademickým maliarom Moricom Stankovičom. Musel sem pán Adler dostať nejaké nové doplnky, pretože tá baroková lekárňa samozrejme v čase 18. storočia inak fungovala, ale už v 20. storočí už musela mať nejaké dobové vymoženosti, čiže dal sem nainštalovať, kúpil si teda túto pokladňu značky Nacional, ktorá bola v 80. rokoch 19. storočia veľmi populárna, patentovaná americká pokladňa. V
veľká väčšina liekov, ktoré sa robili pripravovaním priamo tu. Sa pripravovali, miešali z jednotlivých ingrediencií. V tých šufličkoch boli suché ingrediencie, vo fľaštičkách boli mokré, prípadne sypané ingrediencie a z tých všetkých ingrediencií sa miešali mastičky, kvapky, rôzne prípravky, napríklad aj zubné pasty, čo je taký unikát, že sa nekupovali pasty hotové, ale v lekárni ich miešali podľa receptu, ktorý pripravil zubár, špeciálne pre pacienta. Pacient bol zvážený a podľa váhy mu boli namerané tie jednotlivé ingrediencie, lebo však to záviselo od váhy, akú veľkú dávku mu dajú. A potom tieto drobné váhy za mnou, tie zase slúžili práve už na prípravu tých jednotlivých preparátov, kde sa už merali v tých drobných množstvách jednotlivé tie zložky. Takmer 100 rokov tu tá lekáreň fungovala nepretržite, to treba povedať, že nepretržite. Čiže za obdobie monarchie, za obdobia Prvej republiky, Slovenského štátu a potom aj za obdobia socializmu. A v 95. roku sa stala taká vec, že z nejakých byrokratických dôvodov ministerstvo túto lekáreň zrušilo. To bolo v 99. roku. No a tým pádom začína tá etapa akože prázdneho priestoru. Bratislavský okrašľovací spolok sa rozhodol, že by tu mohol urobiť z toho kaviareň. Dal tie niektoré steny upraviť, vymalovať, nainštalovali tu takú drevenú pavlač cez tieto dve miestnosti, aby bola akože dvojpodlažná tá kaviareň. Celý ten projekt bol robený bez potrebných povolení pamiatkárov aj stavebného úradu, čiže bol zastavený. V roku 2020 sa mesto rozhodlo, že ide obnoviť tú lekáreň. Prvý krok bol, že vlastne sa dali do poriadku vlastnícke vzťahy. Mesto vyplatilo toho spolumajiteľa objektu. Ten mobiliár už nebol vo vlastníctve toho prvého podnikateľa, ktorý ho odtiaľto odniesol. V roku 2010 sa stal majetkom doktora farmácie Erika Kováča, ktorý bol teda vášnivým zberateľom takýchto lekárnických artefaktov. A kúpil ten mobiliár nie kvôli špekulácii, ale vlastne kvôli tomu, že on ho chcel dať zreštaurovať a vystaviť vo vlastnom múzeu. Počas niekoľkých rokov tie rokovania boli stále obnovované, až tá cena klesala. A nakoniec cena bola nakoniec tak priateľná pre mesto, že mesto sa rozhodlo, že to kúpi. Tým, že mobiliár bol zreštaurovaný, bol vo veľmi dobrom stave, nebolo ho treba nejakým zvlášť náročným spôsobom opravovať. Bol prenesený odbornou firmou sem do Bratislavy a tu bol potom reštaurátormi Mestského múzea zložený. Lekárnická komora sa ponúkla, že ona vie vytvoriť taký model prevádzkovania lekárne, ktorý jednak bude umožňovať turistom sem chodiť a si to proste fotiť a pozerať, ale zároveň tu bude aj tá lekáreň komerčne fungovať. Keď si vybavia všetky potrebné povolenia, ktoré sa už pripravujú, tak by niekedy na prelome tohto a budúceho roku mohla byť tá lekárne už otvorená.